Nie, to sú rôzne prípady, lebo že sa stretli dvaja priatelia a jeden sa pýta druhého, že kde ste boli tohto roku na dovolenke? No v Indii. A ako bolo? No strašné niečo. Len čo sme vystúpili z lietadla, okamžite manželku trikrát znásilnili. Úplná katastrofa. A tohto roku kam pôjdete? No tak ja neviem, ešte manželka by rada do Indie. Ale... Toto je vždy smiešné.